C'est bon, ça c'est cher. Jeśli mi trafcie do nadrzy, tak może mi zrobić wybuchnąć. Po prostu by są do nadrzy strzelić. Auto Duck 2 chce ešte, hej, také rozstrieľané. No šalec. Začni novou misi. Nám nič iné neostáva, iba aj sem. A to je misia taká, že tam pôjdeme zobrať Masiter. Limuzínu. ECLA, Empire Bay's news home. Všem jednotkám, kód zelená, vraťte sa na stanici. To sa dalo čakať. Rozumím. Dobre, vypnúť rádio. Rozumím. Vypnúť. Áno, prčec. Nebeľný policajci sú prostý. Zatajú si tam auta. Snaž sa autocestou k tomu, to by nerozmáte. Za tvojho policajných filmovských šmutov. Muzerant. Čiže ten Houston váš by je také masívne auto. To bolo schválne. Chcel som vymeniť auto a ísť tam tuk. Všade sú tie fíhly? Už to teda ja nechápem. Sú na každom metri. Kurva! Zoranti fizlonsky, všade sú. Nájde sa také rýchle auto. Nenájde. A prečo? Pretože sú to retardí. Pane Bože! Super. Thank you.
Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Došlo. No tých tu pizlov sa nikto nezbaví nikdy. Ale tá dôstavu si. Neviem oni, kde sú všade. Všade sú. Tu len pizlov z Kalotari. Stoj ty šrot. By ma zaujímalo, že ako ma videl. Ešte v obchode, ako ma môže vidieť za rohom. Ešte tušiť o mne vie. Nejte sa. Pozer sa. Bude vidieť, ako vykrádam auto. Jasné, ale ako ma videl zase? Zenon policajný skurvený vyjebanec. Rozumím. Probíhající krádež auta pronásledujeme podezřelého. Zenon ti skurvený. Áno, ešte skladenie vylezie. A ešte áno, tak. Ja som ešte vonom. Čo nie? Zaujímavé. Pane Bože, ja toto nechápem raz. Či by sme sa už pohli? Ako sa tam ide miebať, no aj tak sa dá. Poznám skvelú skratku. Čo sa zase deje? To si nevšímajte tohto kompas prostého retardovaného. Prosím vás. On je retard, a keď je niekto retard, tak už to je zlé. Už sa nedá zmeniť. Dá, ale nie tento kompas. Retardovaný sprostý. To asi robíš srandu, že tam není tá hovadina sprostá. Keď neprejdem. Dobre, proti smere jazdici, no pohoda. Áno, ešte zjeb sa. Čo takto sa pohnúť? Jasné, ešte. Čo nie? Jasné. Snajper. Proste snajper do hlavy. Jasné. Ale už čo nerobíš s tým revolverom? To bolo moc zase toto. Majú ty kokos čo s tým revolverom? Over target market. Super zamerovanie. Už bolo fakt veľmi pre mňa toto. Veľmi, veľmi. Ešte just pôjdu, tá nekadeja.
80 vysoký průměrné postavy. Bože, on nás všechny zabije! Potvrzuju. Do prdele! Policista zasažen, zasažen! Zastřelte to svíji! Rozumím. Já jsem buzerant. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. Rozumím. Ech. No, dobré. Toto vyzerá, že už tady nedojebem zase. Napálim. Keď ešte im všetko sa môže stať. Na predvídateľnej hre. Fie 2. A jej DLC pakoch. A rozmýšľam, že toto bude jediný DLC. To je proste... To... Magic. Magic proste. Už tuto dávam na druhý raz misie. A čo tam? Tam na 10. dávam misie. Na najťažšom teda, no. Bo tí fizzly sa potom nejak magicky snažia veľmi. Ja mám problém s fizzlami, nie s tou misiou. Okej. Z toho to ani náhodou neberiem. Toto je moje auto snou. Ešte sa čom na mňa ty hovado. Hej, snažím sa ísť do žiti. After hearing the bank had released their new alternative to paying with cash or check.